Títo krásni ľudia tvoria občianske združenie Velasy Motýl, ktorému Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny tento rok vzalo 75% dotácií, čo môže pre nich byť likvidačné. Dnes je deň Velasého Motýla, čo je každoročne najdôležitejší deň ich verejnej zbierky, preto ťa chcem poprosiť, aby sme aspoň čiastočne dokázali vyzbierať náhradu za tých 75% dotácií. Pretože keď som si predstavila, že by naozaj museli prerušiť svoju činnosť, rozosmutilo ma to, ale až do takej hĺbky, že ma to až prekvapilo. Link na ich zbierku nájdeš v popise tohto videa, komentári aj v story a ja ti teraz chcem porozprávať, prečo by si na ten link naozaj mal kliknúť, prispieť jednorazovo, hoci je 1 euro, alebo si nastaviť hoci aj drobný trvalý príkaz na jeho účet. Veľa si Motýl prepláca pomôcky, na ktoré štát nedáva príspevky, ale bez ktorých sa zároveň ľudia nedokážu nadýchnúť, hýbať, komunikovať, pracovať a tak ďalej. Veľa si Motýl prostredníctvom ich podpornej skupiny pomáha psychickému zdraviu zdravotne znevýhodnených ľudí, napriek tomu, že naša oblasť psychoterapie je veľmi bariérová. Veľa si Motýl nám vytvára bezbariérové a prístupné kultúrne podujatia a robia aj mnoho iného. Výnimočné na nich je to, nie čo robia, ale akým spôsobom to robia. Totiž to, ako oni poskytujú pomoc svojim klientom, nám dáva najavo, že žiadosť o pomoc nemusí byť a nie je ponižujúca a bremenom, ale je to výsledkom spolupatričnosti a vzájomnej lásky. Pretože napríklad ja, keď ich kedykoľvek požiadam o pomoc, neprepierajú môj srdcervúci príbeh na verejnosti, ani ma nežiadajú, aby som veľmi náročnými a komplikovanými spôsobmi v tejto situácii, ktorá je už sama o sebe dosť náročná a komplikovaná, si vybavovala nejaké úradné dokumenty alebo potvrdenia od lekárov, aby som im dokázala, že naozaj potrebujem pomoc. Takisto v pozadí neustále riešia inovatívne liečby a ich prístup na Slovensko, keď minister zdravotníctva Kamil Šaško od svojho nástupu zastavil takúto činnosť. Je dosť možné, že keby Velasy Motýl neexistoval, tak moja liečba Risdiplam alebo komerčne zvaná Evrysdi by sa dostala na Slovensko až o mnoho neskôr a ja by som sa toho času nedožila, pretože v momente, keď mi firma Roche nasadila Risdiplam aj vďaka úsiliu Velasého Motýla a ďalších pacientských organizácií, mi zostával približne mesiac života. A takisto sociálne poradenstvo Velasého Motýla je jedným z dôvodov, vďaka ktorým som si dokázala vybojovať z úradu osobnú asistenciu po 8 mesiacoch, ktorá mi poskytuje slobodu a možnosť pracovať, možnosť sa socializovať. Bez Velasého Motýla by som takýto život nemala. Takže ťa prosím, daruj nám naše krídla. Ďakujeme.